Takže čau ľudia, zdraví vás Lumin u novej mapky. Takže túto mapku postavil Seven. Dal to vlastne na stránku Mindmovie, ja som si to pozrel, že si povedal, prečo nenatočiť túto mapu, takže prečítame si pravidlá. Nepoužívaj žiadne mody, cheaty ani kreatív, v pohode. Vlastne, dobre, neničiť ani nepokladať žiadne bloky. Celý svoj priebeh labyrintom natáčaj, to už máme. Potom ho vlož, dobre, a pomenuj takto. Posled do toho, na konci je malá odmena. Inak Seven je to už takto načítal s kreatívom, ale sľubujem, že tento kreatív nebudem používať, lebo takto mi to proste nabehlo, neviem prečo, si to asi zabudol zrušiť. Tak to nič. Ale spovedňujem sa vám za tento zvuk, pretože proste je to nejak blbne. Som to tiež na notebooku, takže berte ohľad. Tu tak nič. Budem ma poradil, keby si sa musel vrácať zase dozadu. No fuck. Fuck. Nie. Nie. Prečo ja? Fuck these people. Fuck. Ja už tieto labyrinty takže tak poznám celkom aj trošku mi to zalagovalo. Musíte ísť stále dopredu, lebo potom to... Ospravedlňujem sa za lagy, ale tak pomalý počítač. Áno, pomaly postupujeme ďalej. Tu je to nejako zatarasené, neviem. Nepochopil som ten zmysel tohoto teraz, čo som tu videl. Seven, a keď ti to nahrajem na to tvoje YouTube, tak hlavne nezabudni tú mapu upraviť a zrušiť ten kreatív. Lebo veľa hráčov to môže zneužiť. Napríklad tým, že si streamnú to video, tak. Nič. Fú. Tak budem nasledovať torčky. Vlastne ani sú tu všade. Toto som tak nedomyslel. Ja to nechápem tomuto, takže vôbec som nepochopil, o čo tu ide v týchto záterasách. Dúfam, že to bolo akože nedomyslené, že tam boli tie sklá, tak... A zase lag.
Zkusím si to nastavit na mírňovnu, to mám vypnuté, zhodné pole dobré. Dáme si peknú. Vlastně, počkej, ne, dáme si rýchlo. Normálnu môže ostať. Ja si dáme tak na 50%, tu ani veľmi nepotrebujeme. Tak. Vlastne... Dúfam, že som nenašiel začiatok. Dobre. Takže, no. Teraz som dohral túto mapu, takže ďakujem. Dajte mi odber, lajknite video, komentujte ho a dúfam, že túto súťaž vyhrám, takže čau.